skúste nám to vysvetliť. Prečo keď je tu nejaký svedok, sám hovorí, že chce vypovedať, že bol svedkom možného trestného činu, je to bývalý agent SIS, prečo ste zamietli jeho výsluch? Lebo to nesplňalo právne náležitosti, ktoré malo mať. A je to tvrdenie proti tvrdeniu, musí to rozhodnúť tretia strana. Ja inak nemôžem vám odpovedať. Chcete odo mňa to, čo ja už vám nemôžem odpovedať? Právne náležitosti, čo tá žiadosť bola nesprávnym človekom podpísaná, chýbala tam adresa, chýbal tam nejaký údaj. Tento dokument podlieha utajovaným skutočnostiam, pani novinárka. Nemôžem o tom hovoriť. No tak nechcíte odo mňa. Dobre, prečo keď teda tá žiadosť nesplňala právne náležitosti, že zrejme tam bola nejaká formálna chyba, predpokladám. Aj formálna chyba. Dobre, prečo ste SDKU, pani Radičová tvrdila, že je tu veľký záujem vyšetriť kauzu Gorila, policajti napísali nejakú chybnú žiadosť, prečo ste nezvýhli? To nejde o chybnú žiadosť, pozor, nehovoríte o formálnej chybe. Nebola formálna chyba. Prečo ste tu formálnu chybu neodstránili? Pretože v tom čase som ja nevidel dôvod po nástupe robiť takéto kroky, lebo nemalo to všetky náležitosti, ktoré to má mať. A prečo ste nepovedali policajtom, že prosím vás, upravte tú žiadosť, aby mala všetky náležitosti, ktoré má? To je krásna konštrukcia teraz, len vy ste neboli v mojej pozícii. Skúste mi to vysvetliť, naozaj mám úprimný záujem vás pochopiť. Ja vám to úprimne vysvetľujem, že to bolo tak, ako som vám povedal. Jednoducho som to vrátil a oni mali ďalej konať. Čo chcete povedať, že policajti mali ďalej konať a nekonali? Ja sa k tomu nevyjadrujem, pretože ja do existujúceho vyšetrovania nebudem zasahovať minulosť. Toto je čistá formalita. To nie je formalita, to sú vážne veci, pretože... Skúste nám povedať, čiže vy ste to policajtom vrátili, povedali ste im, že vaša žiadosť nesplňa... Písomne som im odôvodnil, pozor. Tak, a teraz oni mohli tú žiadosť podať znovu a neurobili to? Mohli, ja si už nepamätám, myslím, že neurobili. Čiže je to vina policajtov? Ja netvrdím, že to je vina policajtov, ja netvrdím, že neurobil alebo že nedožadovali. Potom som bol dožiadaný ja, pán prezident. Áno. Zavolal ma, povedal, sú tu otázky, pán riaditeľ, musíte ísť. Pán prezident, keby aj ste ma nebol zbavil mlčaní, aby som sa bol sám u vás prihlásil, pretože raz treba tej zákonnosti urobiť zadosť a to platí, čo som povedal aj teda v tej sále, že existuje tzv. sprostredkované zbavenie mlčanlivosti. Ponúkol som toto za účasti všetkých dotknutých vyšetrovateľov, právneho lektorátu ministerstva, ministra, bol tam aj špeciálny prokurátor, som povedal, tohto muža bude mať prístup k existujúcim dokumentom, lebo však nemusia tam byť všetky, ktoré teda, lebo ten spis a to, čo je reálne v službe, určite je diametrálne odlišné. Čiže k existujúcim dokumentom a vám podá vysvetlenie sprostredkovanú výpoveď. Prečo ho nezavolali, ja som mal, bol zahltený tisícom ďalších povinností, čiže to nebolo to tá priorita pre mňa, aby som sa len tomu venoval. Ale boli sme súčinní, ja som sám toto rokovanie vyvolal na ministerstve, lebo tam bolo viac, nás bolo menej, ja som hovoril, áno, chceme, ja som tiež za to, poďme robiť, dajme hlavy dokopy a nachádzajme východisko. Ja som ponúkol takéto východisko, všetci ho s poklonením prijali, že to je dobré riešenie. Dobre, čiže teraz vráťme sa do súčasnosti. Opäť polícia podala žiadosť. SIS dala stanovisko, že bola pripravená tejto žiadosti vyhovieť, ale pán špeciálny prokurátor ju stiahol naspäť. Keď sa vás to opýtam bez akýchkoľvek formálnych alebo procesných porušení, ku ktorým vy hovoríte, že došlo, alebo že to nesplňalo náležitosti, vy si myslíte, že pán Holoubek by mal vypovedať? Je otázka. Nebudem sa radšej k tomu vyjadrovať, lebo by som musel porušiť služobné tajomstvo. A ja som pána Holoubeka v službe už nezažil. Ja som vlastne len zdedil. Ja ako kauze Gorila som nemal žiadnu ingerenciu, vlastne už ubehlo 5 rokov odtedy, keď ja som 2010 nastúpil. Čiže ja som len zobral dedičstvo, ale musím povedať, že pán môj predchodca, aj napriek tomu, že bol z iného tábora, tak korektne konal v tejto záležitosti, že niektoré veci ma aj prekvapili, aký bol opatrný, aby len teda náhodou on neurobil chybu. V tom dobrom slova zmysle, myslím. Mal by pán Holoubek byť vypočutý, alebo nie? Ja si myslím, že mohol by byť vypočutý za istých okolností, ale môj názor je, z poznania, ktoré mám, že určite nevniesie to, čo si teda široká verejnosť myslí, tak ako to bolo rozhlásené, že nevniesie žiadne ďalšie zvláštne
informácie, pretože on bol len radový člen, on no, nebol šéf týmu, no len keď už hovoríte o jeho byte, ale on neodpočúval. No, on len ponúkol len svoj byt. Áno, ale následne... A nosiče nevyhodnocujú tí, ktorí odpočúvajú. Áno, ale ako viete, že on tie nosiče nepočúval? Nepočúval, vieme, pretože vieme, aké zariadenie tam bolo. To zase ako riaditeľ viem. Čiže... To nebol reproduktor. Veď ja nehovorím, že to počúval no. priamo v byte, ale, no, ale však ale... to bolo jeho prácou potom následne v službe? Nie. Jeho kompetencia to nebola. Ako to viete? A tak lebo viem, lebo však som bol riaditeľom služby. Informácie. No to je druhá vec, že máte iné informácie. Ja viem, že nebol, ale ja som tam teda v tom čase nepôsobil, čiže len sprostredkované informácie mám. A vy si teda myslíte, že služba v tejto kauze urobila všetko tak, ako mala? Lebo viete, je to taký názor, ktorý povedal napríklad aj pán Spíšek, že keby nám povedali, že tu sa deje takéto odpočúvanie, my tú operáciu preberieme, následne tie odposluchy sú tam dané v zmysle trestného poriadku, bol by to úplne dôkaz inej váhy aj pred súdom. Nemyslíte si, že toto pani pani redaktorka, ja si nemôžem myslieť, lebo ja som v tom čase tam nebol, teda aká bola situácia. Idete, chystáte sa do chystám sa, lenže toto je váš postoj ku kauze, ktorá stále tu traumatizuje verejnosť. Ja si želám, aby Gorela bola vyšetrená. Ja som urobil aj v službe všetko preto, aby bola vyšetrená. To, čo som v rámci možnosti mal urobiť. Aj ako osoba, nie len ako... Zjavne sú na toto iné... Možná ja tak si poťažkám, že chyba bola... Mi smutno je teraz, že sme to nemohli ešte aspoň 2 roky potiahnuť, že teda došlo k výmene, lebo boli by sa možno ešte niektoré veci ďalej pohli. Ja som to mal v pláne a bol by som tlačil na pílu, lebo samého ma to trápilo. No ale musel som odísť a tým pádom... Ale neodpovedali ste mi na tú otázku, či služba nemala ten prípad odovzdať polícii, aby to bol dôkaz inej váhy? Služba ja myslím, že odovzdala polícii, lebo tá doba bola pomerne krátka, čo tam teda bolo nasadenie. Určite nepovedali polícii, že poďte tu odpočúvať v zmysle trestného poriadku, aby Ale pani redaktorka, vy si myslíte, že o všetkom debatuje informačná služba s políciou? Ona má svoje ekonomické oddelenie pre ekonomickú kriminalitu a podáva informácie. Pán Mitrik, ale nebolo toto také vážne podozrenie z korupcie na najvyššej úrovni. Ak tam naozaj chodili ministri a dohadovali sa s pánom Haščákom o korupcii, že to je taký prípad, že služba má zavolať polícii, že poďte si to nahrať, aby to bol dôkaz pred súdom? To ja neviem vyhodnotiť, pretože dotyčný pán, ktorý teda to zariadil, konal tak, ako konal. A ja nemôžem už dneska hovoriť, že mal alebo nemal, lebo neviem súvislosti, akého k tomu viedli. A myslíte si, že ste vhodný kandidát na šéfa NKÚ, keď na toto nemáte jasný názor? Nemám jasný názor, pretože kauzu Gorila, ja vám opakujem, treba vyšetriť. Ak je ju možné vyšetriť, ak ju sú schopní vyšetriť. Ja všetky ruky dvihnem za to. No ale neurobili ste to, keď ste boli riaditeľ. Urobil som všetko preto, som vám tu pred chvíľočkou hovoril, čo som mal ešte urobiť. Nepresvedčili ma vaše argumenty. No keď vás nepresvedčili, je mi ľúto, ale ja viac argumentov nemám a viažem mám mlčanlivosť, aby som mohol rozvíjať detaily, ktoré povedať vám nemôžem. Nemyslím si, že som nestal čelom ku kauze, veď u pani Radičovej som bol, nosil som dokumenty, všetko, čo bolo treba, dal som, odovzdal som a konal som v litere teda spravodlivosti, ktorú mi ukladá zákon. Viete, toto za posledných 5 rokov hovorí veľa ľudí. Od vás, špeciálneho prokurátora, minister vnútra, terajší šéf SIS, ale výsledkom je, že pán Holubek stále nevypovedal. Pani redaktorka, ja som nebol vyšetrovateľom a nemôžem povedať, že by sa nebolo konalo ďalej, lebo bola aj taká otázka, ja si pamätám na výbore, že či kauzu Gorila už služba založila, nezaložila. Nezaložila, pretože ona mala isté pokračovania, tie výsledky boli ďalej zasielané, ktoré teda sme vedeli získať. Čiže to nebolo, že 9. čiara od poslu skončil a že služba s tým skončila. Len služba je informačnou službou, čiže poskytuje informácie dotknutým jednak ústavným činiteľom a jednak vyšetrovateľom. Dvakrát boli odoslané materiály, opakovanie, duplovanie z celého tohoto spisu. Ako si vysvetľujete, že to, že by ste boli dobrým šéfom NKÚ, ako prvý povedal pán Paška na rokovaní s opozíciou? Ja na tieto reči nemôžem dať, pretože ja som tu v parlamente nebol, nepôsobím a ja som to vôbec ani o tom nevedel. Vám na rovinu poviem, ja som s tým vôbec nekalkuloval, úprimne povedané. Ja som sa 3 roky venoval to, čo som stále povedal, jednak doma, pretože tam bolo ťažko.
Viete, keď máte chorého človeka starého doma, tak není jednoduché. A plus som robil aktivity, čiže ja som ráno o 6.00 stával a do noci mnohokrát robil. Čiže bol som vždy aktívny, ale tomuto som sa vôbec nevenoval. Tak neznamená to, že ste presne taký neškodný človek, ktorý nebude schopný ich nejaké porušenia? To je váš pohľad, ja si to nemyslím. Ja si to nemyslím. Ja som nie neškodný. Ja som priamočiar, ja mám ťah na bránu a ja sa za to nehanbím.